Čaute guys, takže dneska vykladáme domy v Brookhavene. No a akurát sme v prvom dome, máme dve čierne Tesly s turbom, neovládame to. Nevieme, kde je safe. A ono, akože už viem, ale ten safe je hneď, kde je tá typka, kamo. Ona sa prezlieka. Keď sa bude Ona bude počuť tak kroky, počkaj, rýchlo. Chcem na vec skočiť, čo? Počkaj, nie. Typy, zdraj. No nám to uľahčila. Teraz poďme na ten zásad na ten dom. Počkaj. Ona sa prezlieka. Ona sa prezliekla. Počkej, ti dám. Asi mi ho ani nedá, chuďatko. Ona nevie, ako sa ovláda Roblox totiž. Poď sem. Aha, ale nie, my sa zase dostaneme k ním, vieš. No ja už som vnútri, poď. Ale čakaj, je to hore. Len ťa uvidia, vieš, keď to budeme musieť zopálnych. Pomedzi som zaseknutá. Ja som tu navždy. Tu dáš, keď... Jej. Ideme. Ok, tu si dáme. Zamknem, hej. Čakaj. Rotajte mi moje auto, lebo mne to nejde. Musíš si to ty sadnúť. Teda čo? Guys, to je moje auto. To je jej auto, hej. Ona to má, hej. Ďakujem. Tak už je tam pár. Ok, máme tu Berry Avenue House. Premium. Tam je typka. Typka tam je. Poď sem. Kurva. Nie, to nie. Čakaj, tu je okno. Poď, ja som vnútri. Aha, ok. A keď sa nás zase všimne. No, to je taký strašne bielý house. Dobre. Kde si? To bola typka. Môžeš prejsť, nevšimla si. Tu som v tomto dome ani Kde si? Tu je balkón, cez ktorý sme mohli sem ísť. Počkaj, zmiešime sa úplne, lebo tak sme rýchlejšie, keď sme menšie. Jak sa točím. Všetci si tu púšťajú Ed Sheerana, kamo. To je proste nový house, my sa v tom nevyznáme, to prečo? Dobre, tuto koreta nemáme, takže musíme... To je Habibi house. Piča. To livla, podľa mňa. Tam je pred nami. Chle. A tu je niekto podľa. Poď sem. Ona sa volá Wolfina. My robíme ľuďom zle, aby sa livli. Pekne. Ideme ďalej. To je náš vysvietený dom. Aha. Čo? Jak vlasy. Ideme na druhú stranu. Kurňa. Idem niekam. Poď na house 16, či čo to je 13, neviem. Fakt? Ja sa cítim dobre, lebo som pred domom a idem mu dať ban. Zatiaľ skúsim dostať nejakú sem. Škoda, že sa nedá otvoriť okno. Poď, kde si? To.
Idem po schodoch, ale... Tam je Situation. že situation help. Spretu ma nebude vidieť, že? Myslí si, počkaj. Life hacks. A ono je to šedé, ono to splýva. Keď tento smeraz. Tento má kde safe, je aj tam. Okay, night. Chcem. Ideme vonka. To bol easy. To je lepšie, keď to není. Aj, toto je po kuchni. Ber. Išla som do záchodu. A ja. Jak ja driftujem. že... Ideme. Letela celý most.